Na začiatku pod môjim vedením som povedal, že všetky rozhodnutia zásadné, ktoré budeme prijímať, sa budú prijímať po konzultácii s vedeckou obcou. Viem, že za uplynulé roky bola tendencia počuť iba rôznych aktivistov bez odborného vzdelania, ale táto doba skončila a pred Slovenskom stoja obrovské aj environmentálne výzvy. Veľmi dobre vieme, že na východnom Slovensku sú jedni z najväčších environmentálnych záťaží, pred ktorými ľudia stoja. Sú tu niektorých ukazovateľov dvoj až trojnásobne horšie ukazovateľa ako v ostatných častiach Slovenska. Samozrejme, tu chemkostrážské, sú tu ostatné záťaže a práve preto som nadviazal komunikáciu s Technickou univerzitou v Košiciach. Dohodli sme sa, že spravíme už v mesiaci marec odborný tím, ktorý bude pre Ministerstvo životného prostredia veľmi aktívne vypracovávať nielen analýzy štúdie, ale aj otvorene poviem, požiadal som tunajších vedcov, aby nám pripravili riešenia na technické zhodnocovanie odpadov, ktoré by boli najlepšie pre Slovensko. Každý vie, že zo Slovenska sa stáva, a už dávno teda sa stala, skladkovacia veľmoc. Za chvíľu budeme zasypaní odpadkami len preto, že máme povinnosť tieto skladky pozatvárať, nemáme žiadne alternatívne riešenia. Všetky tie insitné debaty o tom, ako Slovensko by malo ísť cestou malej produkcie odpadov, no tak Slovensko ide cestou malej produkcie odpadov. Máme na obyvateľov menšiu spotrebu odpadov ako vyspelé štáty, ale to, čo nevieme prekryť, je skutočnosť, že či priemysel, či komunál, či environmentálne záťaže, pokiaľ nebudú mať dostatočné kapacity na odstraňovanie tej časti odpadov, ktorá na Slovensku sa nedá dnes už ani recyklovať, skladkovať za chvíľu sa nebudú môcť, tam mám hrozia obrovské finančné pokuty za to, že pri veľa skladkách sme nedodržali termíny uzavretia. Ak nenájdeme riešenie, ktoré bude udržateľné, ekologické, tak sme odkazaní na to, aby sme mali kontaminované vody, aby sme pili kontaminovanú vodu z týchto skladov, ktoré na Slovensku sú. Preto chcem povedať, našiel som tu úžasný myšlienkový a vedecký potenciál. Technická univerzita bude patriť medzi partnerské organizácie pre Ministerstvo životného prostredia. Ten investičný dlh, ktorý tu vo veľmi veľa oblastiach je, ten je realitou, je faktom, ale je to aj príležitosťou, že niektoré riešenia môžeme preskočiť a môžeme ísť do technicky dnes už modernejších a práve toto je oblasť, kde sme sa zhodli. Takže ďakujem veľmi pekne a ja sa teším na spoluprácu. Nájdeme zdroje na to, aby naozaj vedeckí pracovníci videli aj zmysel v tej spolupráce, aby aj oni našli, by som povedal, uplatnenie, ktoré v okolitých krajinách a v rôznych iných projektoch ukázali, len na Slovensku boli hlboko ignorovaní. Takže toto je vízia mňa ako ministra, ako človeka zodpovedného za riešenia pre tak citlivú a dôležitú oblasť, ako je životné prostredie. Ďakujem pekne.